Toto ubytko, teda Cool Hostel, sme našli na Bookingu a apartmán sa nachádzal vo vedľajšom vchode, takže sme mali od neho samostatné kľúče a vôbec sme neboli súčasťou toho hostela. Bývali sme blízko metrostanice Bilhao alebo Bilao. Tu sa nachádza aj tržnica alebo pešia zóna. Na nej nájdete množstvo takýchto obchodíkov, cukrární, ktorých je v Portugalsku asi 1 000 000 a Portugálci tam chodia raňajkovať na koláčiky, ktoré môžu byť sladké aj slané. Mimochodom, Portugálci vedia robiť dobrý chlieb a takisto aj dobrú šunku a dobré syry, aj kozie a ovčie. Queres o quê? Sladké raňajky už máme za sebou, takisto aj návštevu tržnice, kde sme nakúpili ovocie a teraz už poďme do ulic. Kto z vás by chcel bývať pod týmto hlučným mostom? Ja teda nie. Blízko rieky sme na TripAdvisore našli odporúčanie na túto reštiku. No má, všetko má smysel. Jedlo v tejto taverne bolo fakt neskutočné a určite ochutnajte morské potvory s rýžou. Toto je typické portugalské jedlo a oplatí sa ho vyskúšať práve v dobrej reštaurácii. A my najedení teraz šlapeme popri rieke k moru. A netreba zabúdať ani na pitný režim, teda typické, nechutné, dvojdecové portugalské pivo.
konečne sme pri mori, teda pri oceáne. Ako vidíte, na kúpanie to nevyzeralo. A to nie len preto, že more bolo studené, ale aj vlny boli nebezpečne veľké.